Ahojte všetci, v tomto videu vám ukážem, ako vznikol tento fanart. Keď tak človek scrolluje môjim kanálom, uvidí, že väčšina mojich kresieb sú vlastne fanarty. No, prečo tomuto venujem špeciálne video? Už ide o to, že obyčajne vždy kreslím nejakého speváka. A potom k nejakej jeho pesničke, ktorá sa mi páči, urobím lyric video. No a v tomto prípade to žiaľ, no, nemôžem urobiť, pretože Moon očividne asi nie je spevák. Take me on! Dobre, možno by sme o tom mohli trocha dlhšie polemizovať, ale podstatu chápete. Take on me z jeho úst určite znie 1000-násobne lepšie, ako by to znelo z mojich. Také video, ako robím obyčajne, som však v tomto prípade urobiť nemohla. Tak či tak, teraz vám ukážem, ako táto kresba vlastne vznikla. A nie len spôsob, akým som ju vytvorila, ale vlastne aj dôvod, prečo vznikla. Takže ak pozeráte toto video, pravdepodobne ste zaregistrovali, že Moon na svojom vlastnom kanáli nedávno zverejnil súťaž o najlepší fanart. Ja som sa o nej dozvedela tiež, povedal mi vlastne o nej brat, ktorý mu nasleduje troška viacej ako ja, lebo vedel, že také typy videí ma zaujímajú a rada pozerám veci, ktoré súvisia s umením. Nuž, ale čo sa nestalo? Ja som tak celkom nepochopila formu tejto súťaže. Asi radšej ani nejdem komentovať, ako sa mi to podarilo. No proste nezáleží na tom, ako veľmi do nás tie hostia, že čítanie s porozumením je dôležité. Ja vždycky takéto zdanlivo nepodstatné veci ako zadania nejakým spôsobom prehliadam, lebo no, dobre, nevadí. O čo v tejto súťaži vlastne išlo? No už Moon si v podstate pozval niekoľko populárnych umelkyň z Instagramu, ktorých obrázky sa mu páčili a oni súťažili o to, kto mu za 2 dní nakreslí najlepší fanart. Ja osobne som úplne prehliadla prvú časť vety, že išlo o vybraných ľudí a zasekla som sa na tej druhej časti. Termín. A to značí starý známy stres. Rýchlo som vám vygooglila námety, urobila som si skicu, začala som maľovať. A až keď sa moja kresba dostala do nejakého takéhoto štádia, ako môžete vidieť na obrazovke, mi tak nejako došlo, kde som urobila chybu. Už a tak som si párkrát kresla hlavou o stôl, že... A kresla som ďalej. Ako poprvé najskôr som sa s tým strašne jedovala, ale potom neskôr v tých pokročilejších štádiách ma to maľovanie už začalo fakt baviť. To, čo bolo na tom obrázku najnáročnejšie, bola vlastne jeho tvár. A to už som mala nakreslenú, tak to bolo také, že škoda nedokončiť. Tá tvár bola ťažká hlavne tým, že toto, čo vidíte pred sebou, je vlastne A4. A jeho tvár má na takom malom formáte asi fakt 1,5 cm maximálne a taktiež som pri skicovaní urobila niekoľko chýb, ktoré som musela dodatočne opravovať. No, celé to bolo také vôbec. Našťastie jeho čiapka a vlasy mi poskytli dostatok času na to, aby som nejako tak zrelaxovala. Teraz sa môžeme vrhnúť na ďalšie veci. Vyfarbím teraz jeho mikinu. Ako môžete vidieť, takým škaredým, necelistvým otienom sivej. No, tento otieň slúži len ako moja základná farba, ono ho na konci vlastne ani takmer nebude vidno. Veľký totiž funguje na tom princípe, že transparentnou priehľadnou vrstvou farby prekrývate biely podklad. A to slovo transparentná je veľmi dôležité, pretože vám dovoluje tú kresbu takzvané vrstviť. A to v podstate znamená, že keď pridávate ďalšie a ďalšie vrstvy farby, tak tie tmavé miesta nakoniec tmavnú až na taký odtieň, aký chcete dosiahnuť. To je dôvod, prečo pri vodovkách začíname vždy najsvetlejším odtieňom a postupne prijmeme ďalšie vrstvy, až kým nezískame na niektorých miestach úplne čiernu. A celé to znie strašne logicky, lenže keď napríklad malujete s akvarelom, tak vás čaká také nemilé zistenie, že vlastne túto nefunguje, lebo akvarel má úplnú kryciu schopnosť a keď pridáte nejaký odtieň, tak vám vidno len ten odtieň, ktorý ste pridali. Nie je to vlastne súčet všetkých tých odtieníkov pod tým. Dobre, tu sa končí táto malá teoretická vsúka a môžeme sa vrhnúť na tamtada pozadie. Hoci som vás v tomto videu chcela ušetriť od môjho chaotického procesu skicovania,
v ktorom strašne často robím frustrujúce chyby. Teraz sa tomu našťastie nemôžeme celkom vyhnúť, lebo v tomto bode som ešte nemala pevnú predstavu, ako vlastne chcem, aby to pozadie vyzeralo. Nakoniec som sa však rozhodla, že na tomto pozadí budú dve veci. Mesiac z očividných dôvodov, chápete. A ešte jeden nápis. Viete, niekde som raz čítala, že každý umelec by mal do svojho obrazu vniesť niečo, s čím sa dokáže identifikovať, niečo také osobné, čo má s objektom, ktorý kreslí spoločné. A hoci sa môžem len veľmi ťažko označiť za umelkyňu, neúnavne na tom pracujem. Takže po dlhom analyzovaní, čo asi tak ja môžem mať s múdom spoločné, som na to prišla. Presne tak, či už sa pozriete na hociaké moje alebo múnovo video, vždy sa stretnete s tou prozbou. Ako osobne som na seba za tento postrech strašne rada, lebo... Chcela som povedať, lebo kto by nebol, no potom mi došlo, že nadšenie z tohto nápadu asi zdieľa tak moja babička, taká zlatá mačička mojej spolužačky a... Nope. Tak asi len babička. Pomôc, toto je už druhá vec, ktorá mi dneska vôbec nevychádza. Ale no, nevadí, nejako už bude. Tak či tak, keby ste mi chceli pomôcť sa z tejto slepej uličky dostať, bola by som vám veľmi vďačná, keby ste ten odber môjmu kanálu reálne aj dali. Po prípade like, alebo by ste mi napísali do komentárov, aký typ videí by ste na mojom kanáli uvítali, na akú tému a tak. Vrátim sa teraz ale ku kresli. Ako prvé idem kresliť ten mesiac tuto hore. Popravde to som ešte v živote nevyrobila, takže asi to jednoducho namočím vodou a potom do toho randomne nakydám farby. A na akvarele je úžasné to, že tie farby sa proste rozpijú. Teda mali by sa a potom to vyhlásim za nejaký abstrakt. No už, a ďalej mi došlo, že keď kreslím mesiac, obloha za ním by mala byť asi tiež tmavá. Čo však môže predstavovať celkom problém, keďže múnovú mikinu som chcela spraviť čiernu tiež. No už, spravme to tak, že múna obtiahnem bielou farbou, ako keby išlo nejakú nálepku nalepenú na pozadí alebo čo. No a keďže mesiačik by bol bez hviezdičiek zaiste osamelý, ideme spraviť dobrý skutok a nakreslíme mu spoločnosť. Nehnení sám, ale keby bol mesiačik sám, tak by bol smutný a potom by nevydával videa a potom by sme boli smutní aj my, čo by nebolo dobré. Tak teraz je čas sa vrhnúť na sľúbenú mukinu. Tu si môžete trocha lepšie všimnúť, ako fungujú tie akvarelové farby. Ten koncept vrstvenia, ktorý som spomínala pred chvíľou. Postupne do mikinu dotváram, nech má aspoň nejaký taký základný tvar. A tam da-da-da. Môj fanart je hotový. Popravde si teraz nie som celkom istá, že čo s ním budem robiť. Ale možno ho skúsim poslať samotnému Moonovi a uvidím, ako sa veci vyvinú, alebo, no ešte neviem. Tak či tak, keď som dopozerala to video Extrémna fanúšikovská súťaž, to v ktorom tie baby kreslili jeho fanart, Moon do komentov napísal, že možno bude aj druhá séria. Takže, ako viem, že je veľmi nepravdepodobné, že by som sa tam dostala, či už z hľadiska kvality obrázkov, alebo toho, či sa... o nemu vôbec to zvie, ale dúfať stále môžem aj čakať. Času mám naozaj dosť a zatiaľ sa možno v kreslení ešte zlepším, takže kto vie. Však koniec koncov trpezlivosť rúže prinášam, tak sa aspoň hovorí. Toto je perfektné YouTube video, som s ním fakt spokojná. Proste máte tu prosbu o odber, máte tu ponaučenie, no. Zase mám pocit, že by na mňa webka bola hrdá. Takže tak, zatiaľ vám želám krásny deň a ak sa toto nejako vyvinie, tak vám dám vedieť a snaď sa vyvinieme v nejakom budúcom videu. Videu. Majte sa krásne. Ahoj. Strašne sa divne cítim, keď na ten mobil tak mávam.